Kde bolo, tam bolo. V krajine pod Vysokými Tatrami žila raz jedna diviačia rodinka. Veľký tatko Kanec, starostlivá mamička Diviačica a plno mladých diviakov. Dokonca aj úplne maličké, tohoročné diviačiky, ešte v pásikavom pyžamku. Žili si šťastne, no jedného dňa prestalo mamičke Diviačici chutiť jesť. Dokonca ju rozbolelo aj brúško. Musela si ľahnúť a zavzdychala. Keby tu tak rástla limba, požula by som vetvičku a bolesť by prešla. No kdeže sa teraz za ňou vyberiem, keď vôbec nevládzem? Vzlikala. Počul mamu plakať jeden z pyžamkových diviačikov a keďže bol ten najodvážnejší, rozhodol sa, že mame vetvičku limby prinesie. A hneď sa aj pustil do lesa. Chodí diviačik po lese, chodí, stromy obzerá. No vtedy si uvedomil, že vlastne ani nevie, ako limba vyzerá. V škole sa to ešte neučili. Vedel len, že je to strom. A tak sa rozhodol, že sa opýta. Dobrý deň, stromček. Mamička ochorela, potrebuje vetvičku z limby. Nie si ty náhodou limba? Ale kdeže, ty si tomu dal, zašumel strom. Ja som breza, mám bielu kôru a bolesti brúška neliečím. Limbu musíš hľadať vysoko v horách, odvetil. Diviačik sa poďakoval, pobral sa ďalej a po chvíli sa opäť opýtal. Dobrý deň, stromček. Mamička ochorela, potrebuje vetvičku z limby. Nie si náhodou limba? Ja som osika. Listy sa mi trasú vo vetre od smiechu, ako si ma nazval. Limba je ihličnatý strom. Nemá listy ako ja, ale ihličie, dodala ešte osika. A tak diviačik putuje ďalej. Prechádza vysokou burinou, cez kry, okolo potoka. A tu vidí na lopuchu oddychovať mravca. Ahoj, kamarát mravec. Ležíš tu pod stromom. Prosím ťa, nevieš náhodou, ako sa ten strom volá? Nie je to náhodou limba? Ale kdeže, kamarát, toto je smrek. Ide búrka, pod smrekom pršať nebude. Do mraveniska mám ďaleko, tak som sa tu uložil. Limbu musíš hľadať ešte ďalej, až tam hore, medzi skalami. Ukazuje mravec smerom k Tatranským Končiarom. Až tak ďaleko, pomyslel si diviačik. Tak ďaleko som ešte nebol. A som tiež hladný, unavený a do tmy to možno ani nestihnem. Prebúdzajú sa v ňom obavy. Ale potom si spomenul na chorú mamičku a bolo po únave. Vyhrabal si v rýchlosti zo zeme chutný korienok, potom ešte jeden a smelo vykročil. Po hodnej chvíli sa mu do cesty postavil statný strom. Diviačik spozornil a opäť sa opýtal. Dobrý deň, stromček. Mamička ochorela, potrebuje vetvičku z limby. Nie si náhodou limba? No, limba nie som, ale je to moja príbuzná. Ja sa volám Borovica Sosna a limba je vlastne Borovica Limbová. Keď pôjdeš týmto chodníčkom, prejdeš popri Smrekovci a potom na ňu určite natrafíš. A pozdrav ju odo mňa, dodala Sosna. Diviačik prešiel popri Smrekovci, pozdravil maličkého zajačika, ktorý sa učupil v tráve vedľa chodníčka a pozerá, ktoráže to môže byť tá limba. A tu mu takmer na hlavu spadla šiška.
Diviačik pozrel hore. Na strome uvidel vtáčika. Kde si sa tu zatúlal tak ďaleko? Pýta sa ho vtáčik. Chceš, aby ťa zožral medveď? Pred chvíľou tade to prechádzal. Ale mamička ochorela. Hľadám pre ňu limbovú vetvičku. Ty náhodou nevieš, kde by som ju našiel? Tvári sa diviačik odvážne. Si ty ale smiešný, odvetí vtáčik a ďobne do ďalšej šišky. Vidím, že ani mňa nepoznáš. Ja som orešnica perlovaná a živím sa práve limbovými šiškami. Vyďobávam z nich chutné oriešky. Takže vitaj, stojíš pod limbou. Diviačik sa potešil, poďakoval orešnici perlovanej za pomoc, pozdravil limbu od jej príbuznej borovice sosny a poprosil, či si môže jednu vetvičku odlomiť pre svoju chorú mamičku. Som zákonom chránená, odvetila limba. Nemožno len tak so mňa halúsky lámať. Ale keď ju tvoja mamička tak súrne potrebuje, urobím výnimku. V tom zavial silnejší vietor a jedna halúska odpadla zo stromu priamo pred diviačika. Diviačik sa pekne poďakoval, zobral vetvičku a už sa aj obracal na spiatočnú cestu. Bolo, že to radosti, keď ho doma uvideli. Už si mysleli, že sa hádam ani nevráti. Mamička požula limbovú vetvičku a hneď vyzdravela. A odvtedy už nikdy neochorela. Hrial ju pocit, že má takého šikovného a odvážneho syna.